Čak sa tá aplikácia nemýli. A mama tiež nie. Ja neviem, či mu môžem veriť, čo... O, toľkokrát nám klamal, ak klame znova. Prečo by to robil? No, ja neviem. Ako mu môžu zo dňa na deň vrátiť dom, ktorý mu zobrali v exekúcii, ha? Ja by som mu chcela veriť, ale ešte aj tá aplikácia o ňom pochybuje. Ale prosím ťa, príliš zbytočne veríš vrabcovi a tej aplikácii. Je to prototyp. Prečo? Prečo práve ja musím mať fotrak, o ktorom musím stále pochybovať? Počkaj. Čo? Nemáš. Akože nemám. Jeden deň mu môžem veriť a druhý už pochybujem. Ja sa z toho zbláznim. Dobre, prosím ťa. Ja ti poviem, ako to naozaj je. Možno sa ti uľavím, možno nie, ale... Ilonka... Skutočným otcom som ja. Teraz je ten čas na žarty, áno? Nie, výborne, počkej, Noro. Počkaj. Ja viem, že ma máš rád a chceš ma utešiť, ale týmto fakt mi iba ubližuješ. Prepáč, ja som ťa nechcel zraňovať, chcel som ti proste chcel ti pomôcť. Ak môj skutočný otec ma zase sklame, tak ty si tu pre mňa, adoptuješ si ma. Wow. Ďakujem, beriem na vedomie. Ale ak mi chceš naozaj pomôcť, tak mi pomôž dokázať, že mu môžem veriť. Prosím ťa, choď už, dobre? Chcem byť sama.